Ahoj, zdravím vás Neon a u môjho ďalšieho videa. Takže bude to možno nová séria. A ešte prvaš, ja som sa chcel spravedlniť, že už dlho nebol video, pretože týždeň, čo bol strašne krutý s tým, že bola škola, chodili sme rôzne výlety a tak. Takže ja som sa rozhodol, že to teraz urobím to dneska. Pretože už som si natočil veľmi veľa let's playov, ale ani jeden nebol dokonalý, pretože všetko bolo zlé, zrenderované, raz sa mi vybila baterka na notebooku, ale jak teraz za chvíľu, dobre, už nič. Alebo minule sa stalo aj to, že to vlastne zle zrenderovalo alebo zle natočilo a tak. Takže preto. Teraz bude to nový, ak si všimnete, modovaný Minecraft, je tu Optifine. Práve som si ho to nahodil, 11 modov a rôzne iné veci. Takže dáme si single player. Je to Galactic Craft, ale vlastne je to UG modpack od toho. Vidíte, že tu je mechanizm, generátor, mechanizm, tools, mechanizm, inventory, tweaks, galactic craft core, modernal items. Takže, ja už to mám pripravené, áno. Dneska som si to ešte upravoval. Ale my si to asi pojeme krátnuť nový svet. Ja by som to tak ukázal. Create new world. Počkaj, čo mám? Caps lock, aha. Galakty. Bože, prečo mám zapnutý caps lock? Bože. Galakty craft. YTB, akože YouTube. Bonus čestku by som si zapol, aby sme sa s tým nezdržiavali. A seed by mohol byť na počesť môjho kamaráta, s ktorým dneska odišiel, Andrej World. Ale nie, nebudem loučiť z nič a to všetko. Dobre, takže Create New World. Trošku počkáme. A hneď sa nám tu vyjaví. Škoda, že tu nie je, ako sa to volá, 3 kapitátor, pretože ten by sa tu strašne hodil. Ja ho možno ešte tu dohodím. Ale neviem. Takže loading. No a máme tu peknú trávičku. Tak. Už to máme. Ups. To bol lak. Počkaj, ešte sa mi načítavajú čanky. Načítavajú sa mi čanky. Počkaj, aby som si kde to bolo? Quality. Better Crust. Ja ju vypnem. Pretože dosť to laguje aj. Takže no. My si zoberieme nejaké to jedlo. Čo sa hodí. Vykopeme. Máme tu torčky. Tá truhlica sa podľa mňa hodí, pretože aspoň potom si nemusíte vytvárať nejaké ďalšie nástroje. Až tak. Jo, kravičku tu si zoberieme. Možno môžeme bývať aj na spawne. To je pekný spawn. Tam je džungľa. Džungľa, púšť. Ja by som sa trošku išiel trošku tak do lesa. Tam. Takže no máme, takže no to ešte sa rozmyslí. Ale keď sa pozriete v nej, zatiaľ to sú normálne, áno, veci, uname, to neviem, čo je, nejaké veci, áno, základné. Sú tu 4 stránky, aj keby tých mali byť 7. A teraz sa pozrite na to, Oxygen, všetko je tu pekne zobrazené, lenže kvôli Optifine, ktorý tu je, sa všetko úplne laguje, ale lepšie mi hrať to s Optifine, aby to nelagovalo pre vás. Electric bow, ako sa vyrába. Vyrába sa z enriched alloyu, stringov, hej, a tak. Takže ja by som chcel dneska natočiť už 2 diely.
Ale tento bude určite iba taký krátky. Poď. Tak, budem musieť jedlo mať. Počkaj sa, ešte pozriem, že ako mám tiež peaceful. Dobre. Takže ja to budem hrať zatiaľ na easy, pretože len tak sa mi chce. Je to lepšie hrať na easy, podľa mňa, teraz, pretože to je iba ťažiaci mod a mne nechcem, aby sa mi tu spawnovali nejakí dementi. Dobre, takže tu je nejaká pekná jaskinka, ktorú budeme potom preskúmavať. Tu máme nejaký ten sapling. Takže by som šiel ešte trošku k púšti, ale najprv by som si nasekal to drevo. Dakedy boli tu úplne kruté enchanty, že za 9 levelov tu bol aj Fortune 3. Teraz sledujem veľmi veľa Anselma. Ja dám aj do popisku jeho YouTube channel, pretože je fakt dobrý let's player, možno nie až tak nejaká tá energia, ale nie už, podľa mňa nemá ani tak energiu ako ostatní let's playeri, že by sa strašne smial, ale dáva rôzne vtipné faily. Strašne vtipné faily. Takže ja vám dám do popiska jeho to. Á, dedinka. Super. Super, super, dedinka. Dedinka, ale nielen dedinka. To je dobrý sit. To je dobrý sit. Dedinka a aj... Počkaj, tam je... Vidíte to červené? To je na mape, tak to je, že je tam nejaký ten... No tak ja zatiaľ budem bývať tu, no. A potom si tak, kde tam spravím domček. Súhlasíte? Takže tam je kováren, tam sa poviem pozrieť, čo tam je. Budem hladný za chvíľu, mohol by som ísť normálne. Ešte sa mi generujú čanky trošku. Tak, máme tu obsidian a iron sword. No, dobre, dobre. Počkaj, ja by som si to zobral. A môžeme si pozrieť, ale ja by som... lak, dobre. Vidíte, že tu je nový vzhľad nejaký. Moje sa dáva padák. Tu sa dáva také, čo máte vzadu, aby sa to prepajovalo so smaskou a tými nadržami na kyslík. Ups, to som nechcel. Tak, dobre. Robím si crafting table. A ja si urobím, nejak to poznačím, že tu si urobím to tu, čestku. Aha, máme 3 čestky, tak to som zbytočne robil. A naukladám si tu všetky veci, ktoré teraz nepotrebujem. Ja by som si zobral ten wooden to a ešte torčky možno. Trošku mi to na začiatku laguje, pretože som si to ešte stále nenastavil. Ja si tu stade zoberám, nebudem sa... Sorry bro, ja ti to spravím. Fakt, prisahám. Prisahám, že ti to spravím, počkaj. 1, 2, 3. Tak, aspoň, že máme kameny, vieš. Tak, môžeš to mať tu čudné, sorry, ale tak, vieš. No. Takže zoberieme si jedlo, lebo my sme žruti, ale nielen v hre, ale už aj naozaj. Takže, 1, 2. A my sme si dobre, ja som hlúpy, to je jedno. Urobíme si kameny, aby sme neničili drahocenný to. Je to dobré na tom mechanizmu, že je to ako v tekite, že si tu môžeme rudy rozdvojovať a tak. Takže najprv by som si chcel urobiť, nájsť nejakú lávu, by som povedal. Lávu. Počkaj, tam sú brambory, čo? Alebo zemiaky by som to tak povedal, lebo už dosť českých let's playerov pozerám. Už som trošku z toho z dege. Takže my si to tu kopneme do toho. Hop. Poď.
Ešte, že je to toto, že je to kamenný prešuplieč, že na, teraz vlastne vyšla, sa mi zdá, že práve dneska vyšiel nový update a počkať. Dobre, no, vidíte, to je kamenný, takže no čo tu máme, máme tu zlato, máme tu iron, to sa hodí, aj zlato sa hodí, ale nejak tak, jak iron. Máme tu iron, to je dobré. A posledné, no, dá sa. Takže my to rozbijeme. Počkaj, aby som to mohol zobrať. Ale čo to robím? Zoberieme to. Asi najlepšie z týchto vecí je iron a ukážem vám, tí, čo to ešte nevideli, dúfam, podľa mňa to už všetci videli u ostatných let's playeroch. Podľa mňa určite. A tak, a vidíte, že tu máme takú zaujímavú vecičku, že sú tu TNTčka. Tak, idú mlatiť len rukou, takže to je výhoda. Tak, poď a ideme hore. Počkaj, aby som tu mohol zahodiť tie rotten fleška. Podľa mňa sa vôbec nevyužijú, okrem toho, že môžete krmiť psa. Jo, to je fajn, ten inventory twix, ale trošku máme tie. Teraz je to mám ísť. Kde je východ? Tam je východ. Tak. A sme doma. Takže, kde to sme mali ten crafting? Tam, čo? Máme tu aj torčky, aj vlnu, takže si to môžeme potom spraviť, ale ovečiek je tu pomerne dosť. Tam je ovca, takže ja by som to tu naukladal. Aby som išiel otvoriť a raz, dva, si urobil nožnice. Bude to len taký začiatok toho všetkého, ťaženie a tak. Už som si odblokoval toto, takže nahrávam 12 minút, to bude iba 20 minútový diel určite. Už mám rovno na vlnu, ale budeme potom ešte, to je zaujímavé, ale je tam creeper. Á, mi sa zdalo, že to bude iba taký ostrovček. Tak škoda, no. To bolo srandovné. Aha, to bol lak. Poď sem. Škoda, že sa nedajú odstrihávať aj kravy. Viem, že iba mushroom kravy sa dajú, ale to potom už budú z nich iba tie normálne, nie? Aspoň sa mi zdá. Tam bol creeper, už nie, nie, už tam nie. Ja si zoberiem. Dosť to laguje, keď ste si všimli. Tak, poď. Čo tu je? Aha, tu rastie ono. Grasy nechaj. Tak, a my si zoberiem brambory. Ja ich zasadím späť, lebo ja to budem potom späť dávať, zasadiovať, aby som to mohol zbierať. Podľa mňa najväčší kopírák, čo je môj kamarát. A teraz vám poviem prečo. On strašne kopíruje po vesničanoch. Presne toto tu kopíruje po vesničanoch. I keď hrá vlastne ten tú inú ako sa volá, ten Minecraft pre tie tablety a tak, myslím, že sa to volá Minecraft Pocket Edition alebo nejak tak asi. Hej, ale čo to mylím, viem ako sa to volá, ja som myslel, že čo iné na Xbox, dobre, to nevadí. Nie, to je áno, Minecraft Pocket Edition, tak sa to volá. Som sa zmlietol úplne. Takže vyrobíme si posteľ. Ešte máme dosť vlny, aj keď vlnu budeme ešte v súčasnosti dosť používať. Dúfam, že nás nikto neprepadne a nejak bude ma chcieť niekto znásilniť. Dobre, takže ma nikto neznásilnil. Čo je tu? Tu je pasť na blbečky. Keď pozeráte menta, viete, o čom hovorím. Takže ja sa ešte potom koľko mám minút, takže 14, 15 vlastne. No a
Je to len také, ja by som vám chcel teraz ukázať, že aké sú tu rudy. Ups. Takže nájdeme si jaskinku, ktorú nenájdeme len tak. Určite. Počkaj, tu je niečo. A tam je creeper, tak tomu sa chcem vyhnúť. Dobre, takže máme tu malú jaskinku a vlastne to nie je vôbec jaskyňa. Počkaj, ja sa pozriem ešte, či to ide hlbšie. Nejde. Musím sa vrátiť ďalej. Aha, dobre. Ja by som si to možno mohol aj zmenšiť. Running distance by som si mohol dať 120, no. 110, to je jedno. Ideme späť. Tak. What the? Choď hit. Nie. Alebo buchni a mne to je jedno. Hoppa. Dobre, buchol si. Díky. Thank you for watching. Tam je niečo, ale ja sa poviem pozrieť do tej takej, že malej trhlinky by som povedala, pretože ešte tam je aj hlina. Ja chcem nejakú jaskyňu nájsť, bože. Ale veľa ovec tu je, takže to sa hodí kvôli tomu, že zvieratá sa nedesponujú iba mobovia. Ja sa takedy som si myslel, že sa zvieratá desponujú, ale to by bola blbosť, keď ich chytíte a vy sa tiež vám despawnili. Počkaj, dúfam, že to nebude niečo také. No, dobre, my sa môžeme tu buknúť, či to nebude začne. Ale je tu lava. Na začiatku je tu lava. Takže keď si všimnete, tak tu máme prvé orečko a to nejde ťažiť iba kamenným alebo železným a viac stupňov. Áno, takže vyťažíme to. A hneď sa pozrieme, na čo to je, na čo to slúži. A volá sa to tin. Tin or. Or, viete, to je orečko, akože je diamond or a tak. A tin znamená cin. Vidíte, že teraz sa mi to... Toto. Nejde. Pretože som si to nastavil tak. A potom to ide lepšie. No, tu máme druhú vec. Tu chcem ukázať, ale... Tu treťu už nenájdeme, podľa mňa. Takže, tu máte ďalšie a to sa dosť ľahko kope. Kamenom to nevykopete a volá sa to, že copper ore. Z copper oru a z tin oru sa potom bude vyrábať aj také kabely, alebo čo to je. Nie, vlastne sa z toho bude vyrábať bronz, áno. Aj ako v normálnom živote. V normálnom živote sa tiež vyrába zo cínu a mede toto. Bronz, keby ste nevedeli. Pretože ten kopr je vlastne, alebo kapr, ja neviem ako kto, komu, jak to hovorí, tak sa z toho vyrába vlastne ten bronz. A hlavne čo sa potom vyrába zo redstoneu a železa, sa potom vyrába steel, to je olovo, sa mi zdá aspoň, že steel je olovo. Teraz neviem si spomenúť, či po anglicky je to olovo alebo niečo iné, ale volá sa to steel po anglicky. Takže v angličtine nie som dobrý. Takže je to preto, je tu potom ešte aj tretie, ale to už neviem, či nájdem. Počkaj, je tu nejakých tých nezbedníkov, počujem. A volá sa to osmium ore. Je to posledné orečko. Ne, dobre. Je to posledné orečko, čo je nové a to sa volá osmium. Osmium. Ja to nevyskopím s tým. Osmium. A to osmium budeme strašne veľa využívať, len najprv si musíme vyrobiť meč. Takže to je bude len taký diel. Taký, no ja už to vlastne ukončím, lebo to je iba oboznámenie, že vlastne budem natáčať nejaké tie let's play. A no z toho tu. Takže ja to skúsim hneď zrenderovať a tak. Takže tak no. Dobre.
Potom by som vlastne s kamarátom budeme otvárať jeden z, vlastne to bude iba pre 4 server, ale keď by som sa ja to počujem na tých pavúkov, ale a tam je osmium, keď ste tam je osmium za tým demien a skap oh. Dobre, ja si len na chvíľku prepneme na peaceful. Prepačte, fuck, ale ja by som to... Ešte si teraz dojdem... Á, tu je to 8, možno tak... Takže my ho potom... Vlastne môžeme ho aj teraz vykopať, čo? A ukážem vám ho vonku, no. Tak, my ho vykopem. A tu je cín. To potom poviem ešte preskúmovať. Tu je celkom pekná skinka. Môžem vám ešte ukázať ten druhý svet. Čo mám, takže tak no, pojme už von, ja si len hodím ho do ruky, máme luk, aj keď už rozbitý na dračky a to smiom vyzerá si takto. Áno, je to asi najzákladnejšia surovina, ktorá sa vo u game modpacku vyskytuje, ale potom už počasie už nebude až tak dôležitá, pretože potom už bude sa dosť využívať ten kapr, takže keď budete mať hociaké suroviny, zbierajte. Ten cín aj tak, ja keď som pozrel na Anselma, on mal vždy dostatok mede a nikdy nemal dostatok cínu, takže ja proste to mám vždy naopak, ja mám strašne veľa cínu a úplne maličko tej mede, už mám asi len stack, čo sa mi nechce kopať, lebo už som celú jaskyňu preskúmal, keď, takže, keď držíte shift a je tu napísané strong material that can be found at nearly any height in the world. It is known to have many uses in the construction of machine, nevyznám sa v angličtine. Ale mám rád radšej angličtinu ako slovenčinu, keď hrám. Dobre, takže ja vám len môžem ukázať v rýchlosti, koľko mám minút ešte. O, tu to stíhame, keď ste si všimli. No, to je zúra, click here, takže si to prečítajte. Máme tu Galactic Craft, takže čo už tu mám postavené? Chcem sa pozrieť. Tak, dobre. Ne, čo už tu mám postavené? Mám tu dosť veľa tých, čo mi tu robí, mám tu NASA Workbench, už som si vyrobil raketu, áno, už mám tam raketu, mám tu ten, ono, tam si vlastne vyrábam elektrínu zo tých veterných elektrární, tu som si dal kanistra, ako sa vyrábajú, aby som si mohol už plniť, už mám tu dosť. Na aj mám tu nejaké tie prístroje. Ten mechanizmus je tak dobrý, že môžeme to spojovať aj so schoprom, že tu si dávam veci a... Ale škoda, že to nejde vyvádzať stamať, takže... Ja, my si tu máme steel, máme tu rôzne veci, heavy duty a také mám tu obsidian už. Je tu chyba v tom, že nejdu vyrábať tu... speed upgrady, zatiaľ čo som videl, a do metallurgic infuse tu nejde dať diamond dust, takže tak no, tu mám tú rafineriu, hej, tak už mám úplne vyničenú, mám tu také brutal enchanty celkom, unbreaking trojka, to je steel pickaxe, ale tu mám efficiency 5, unbreaking 3 a silk touch, takže to je úplne super krompač. Silk touch 1, efficiency 4 a silk touch 1. To je osmiový. Tu mám diamantový. To už ani nebudem ho potrebovať, pretože ak som si vyrobil ten atomic ten, tak ono to vlastne kope. To som nechcel. Teraz ste to videli, jak to kope, to som práve že nechcel. Takže ideme od nulky. Od nulky to nekope vôbec. Od dvojky to kope tak dosť rýchlo, by som povedal. Podľa mňa. Ja by som si to mohol vyskúšať ešte tu, napríklad, hej. Podľa mňa to dosť kope, asi tak, jak sekera železná.
Neviem. Teraz si to, počkaj, toto kope sa rýchlo, takže, neviem, no, môžeme ísť tu. A môžeme toto kopať, áno, tak dosť to pomaly ide. Ale teraz si to, držíme shift a klikneme pravým. Tak máme to na osmičku a teraz ide to dosť rýchlo, ale ničí sa viac energie, áno. Takže, tak no. Ale je to podľa mňa dosť dobré. Teraz môžeme vyskúšať už aj obsidian, aj keď nechcem ho vykopať celý, aby som si to nezrušil. Takže kope to dosť pomaly. Teraz, toto ešte sa kope dosť rýchlo. Teraz zase shift pravím a teraz si to môžeme vyskúšať. Pozrite, jak sa to rýchlo kope. Hej. Teraz, zase to, vidíte, a už som to zničil. To som nechcel. Áno, keby som chcel toto ničiť, to je to zničené za 5 sekúnd, áno. Alebo, ja neviem čo, drevo, ale to potom. Teraz, čo si môžeme zobrať, je zase, dáme si to na 64 a pozrite sa, jak to rýchlo kope. Áno, ja si to môžem spraviť ešte raz, hej, takže obsidian máte nakopaný za chvíľku, áno. Ou, to som nechcel. Tak, hej. Tak, no a teraz napríklad, keď si to ešte dáme na väčšiu, máme stovku, tak pozrite sa, ako to rýchlo kope obsidian. Takže je to strašne, ale úplne zabitý. Zabité to je úplne všetko. Takže ja už sa môžem s vami rozlúčiť. A ahoj u ďalšieho diela a čau.